Dovolte mi, aby som odpovedal, čo aby sme rokovali podľa zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 1990. Paragraf 12, odsek 1. Obecné zastupiteľstvo, zasada podľa potreby a tak ďalej. Ak požiada o zvolenie zasadnutie obecného zastupiteľstva aspoň tretina poslancov, starosta zvolá zasadnutie obecného zastupiteľa. Toto sa stalo. Ak starosta nie je prítomný, takto zvolené zasadnutie obecného zastupiteľstva vedie ho ten, kto zvolal obecné zastupiteľstvo. Mám pred sebou nábor a žiadosť o zasadnutie. Poprosil by som vás, aby ste navrhovali predsedajúco, respektovne poslanca, ktorý bude viesť túto schôdzu. Dám vám návrh, aby to bol pán Köteleš. Dobre, môžem dať o tom hlasovať. Dobre, hej, hlasujeme o tom. Kto je za, aby Köteleš, poslanec Köteleš, viedol túto schôdzu? Dobre. Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Pán poslanec sa zdržal. Prijali. Mohol som aj nehlasovať. Mohol si aj nehlasovať. Nesúčastný. Toto len pán primátor tvrdí. Dobre. Ďalší bod. Odsek 7. Obecné zastupiteľstvo rokuje vždy v zbore. Spôsob rokovať a uznášať sa je vtedy, ak je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. Konštatujem, že v mestskom zastupiteľstve máme 13 poslancov, prítomná je nadpolovičná väčšina, sú to 7. Takže dnešná schôdza je uznášania schopná a môžeme rokovať a prijať aj uznesenie, respektívne uznesenia. Vážené poslankyne, vážení poslanci, Tisztelt Képviselők, otvorili sme pozvanku na dnešnú schôdzu. Máme pred sebou program voľba overovateľov zápisnice, prvý bod. Odporúčam, aby poslanec Pupala a pani Janičová boli. Môžu byť tí, ktorí. Určitý nesúlad je tam, lebo sú zaujatí. Tretie zastupiteľstvo za sebou by som bola overovateľom zápisnice, tretie. Dobre, však není problém. No. Ja dávam návrh, aby boli Krenia Tišparová. Dobre. Dobre, vypočuli sme návrh, aby overovateľmi boli, zápisnice boli pani Kišpálová a poslanec Cikreník. Kto je za tento návrh? Čo bolo ešte raz? Cikreník a Kišpálová. Ďakujem. Ďakujem. Návrh zapisovateľa zápisnice, my to len berieme na vedomie, že z mestského úradu bola pridelená pani Kolesárová. Správne som to povedal? Ďakujem pekne. Schválenie programu. Obdrželi ste všetci program. Kto je za, aby má niekto iný návrh? Doplnenie. Vzhľadom na mimoriadne rokovanie, zvyčajne rokovanie len podľa tohto programu. Kto je za, aby sme rokovali podľa pozvánky, respektíve predloženého programu? Ďakujem pekne. Všetci za, jednohlasne. Voľba návrhovej komisie. Musíme prijať z uznesenie. To je. Nech sa páči, pani Kreni. Tam sú návrhy pána Šomodyho a pána Gruja. Gruja. Oslovení súhlasia s návrhom? Len pravdepodobne len jedno uznesenie budeme mať. Dobre. Kto je za, aby v návrhom ekoj si pracovali poslanci pán Šomody a pán Grujo? Tak, sedem, ďakujem pekne. Prerokovanie žiadosti poslancov mestského zastupiteľstva Moldove nad Bodvou. Žiadosť poslancov ste obdržali všetci. Poprosil by som navrhovateľov, aby predložili návrh. Nech sa páči, pani Kišpálová. Poslanci mestského zastupiteľstva Moldave nad Bodvou na základe podnetu okresnej prokuratúry Košice okolie číslo PD 190/15/
88-06-15 zo dňa 22.9.2015, ktorý nám predložil doktor František Rigo. Žiadame primátora mesta Moldava nad Bodvou o odstránenie protiprávneho stavu, vyvolaného nezákonným rozhodnutím primátora číslo 6 zo dňa 13.7.2015, ktorým pozastavil činnosť mestskej polície. Z predmetného podnetu je zrejme, že so svojím nezákonným rozhodnutím zasiahol do výhradnej kompetencie mestského zastupiteľstva ako jedinému oprávnenému orgánu uvedenej veci konať. Z uvedeného dôvodu žiadame pána primátora, aby skončil trvanie tohto protiprávneho stavu, to je obnovil činnosť mestskej polície do predošlého stavu, a to najneskôr v lehote do dňa 14.10.2015. Činnosť mestskej polície neobnovil aj napriek tomu, že bol upozornený od začiatku neplatnom, upovedomý, nulitnom právnom akte, uzrozumený zaslaním doporučeným listom poslancom mestského zastupiteľstva. To je všetko? Áno. Ďakujem pekne. Otváram diskúziu. Nech sa páči. Dovoľte mi, aby som vystúpil v rozprave. Dovoľte mi, aby som predložil aj návrh uznesenia. Návrh uznesenia. Poslanci mestského zastupiteľstva Moldavy nad Bodvou žiadajú primátora Moldavy nad Bodvou, aby ukončil trvanie protiprávneho stavu, to je obnovil činnosť mestskej polície do predošlého stavu, to je do 13.7.2015, inak moje narodeniny, a to najneskôr v lehote do 14.10.2015. Prosím. Obdržali sme aj prokuratúry, aj iných odborníkov protichodné názory na túto vec. Dovtedy, dokedy nebude konečný verdikt, ja by som odporúčal, aby sme obnovili činnosť mestskej polície, až na základe konečného verdiktu sme vyhodnotili túto situáciu a prijali sme uznesenie, respektíve môžeme aj všeobecné záväzné nariadenie o novej polície. Ale dovtedy potrebujeme mestskú políciu a skupina poslancov vychádzala z tohto presvedčenia. Jediným spôsobom môžeme dosiahnuť tak, že obnovíme činnosť. Končil som. Nech sa páči. Prosím, pani Kryni. Že zrušíme rozhodnutie primátora číslo 6? Nie, my nemôžeme zrušiť. My len vyzývame primátora. Aby on zrušil? A on zrušil? To bolo dosť atypické rozhodnutie, lebo nemá právo inak on zrušiť mestskú políciu. Len toľko, aby obnovil činnosť mestskej polície. Dobre, jasne. Ďakujem. Prijatím VZT sa neobnoví? Nie, my potom dodatočne môžeme doplniť všetky potrebné náležitosti, ktoré sú potrebné k činnosti mestskej polície. Vieš, lebo máme jednu stranu, druhú stranu. Kde je pravda? Nevieme. No, ja by som ešte... Prijatím VZT-nka by sme vlastne sfunkčnili mestskú políciu. Pani poslankyňa, pravdepodobne, na rozdiel od iných, ktorí tak sú presvedčení o svojej pravde, nemám 100% istotu ani v jednej veci. Moje osobné presvedčenie, že bol protistavný, že súčasný stav je protiprávny. Nemali sme zrušiť mestskú políciu, len sme mali opraviť tie potrebné zákonné predpoklady. Toto sa nestalo. Ja vychádzam z logiky, že mali by sme obnoviť činnosť mestskej polície a potom, keď bude konečný verdikt. Keď konečný verdikt bude v súlade s názorom primátora mesta, budem hlasovať vtedy. Ale doposiaľ len právne názory máme k dispozícii. Podľa mňa zrušiť mestskú políciu nemal. To si myslím aj. Nie, lebo to je výlučne v kompetencii mestského zastupiteľstva. Áno. Nech sa páči. Akože mestskú políciu v Moldave treba, to jednoznačne treba, aby bola. Osobne si ja myslím, neviem, kde je právna pravda, alebo jak by som povedala, pretože na jednej strane počúvam, myslím si, že tu je pravda, keď počúvam druhú stranu, myslím si, že tu je pravda. Nie je ukončený, proste nemáme ešte konečné stanovisko z prokuratúry, ani z, teda, lebo sa dalo na čo? Okresné riaditeľstvo policajného zboru.
Ale mestskú políciu my nemôžeme čakať dokonca, pretože nemôžeme, to môže Jarko, byť spor, ktorý nie? Môže trvať 5 rokov. Súhlasím, ale bez načelníka. Nech sa páči do diskuzie. Pán Kryni. Ja som si dal tú námahu, že som si vyťahol zastupiteľstvo, dáte tie tretie, Moldavy nad Bodvou z dňa 20. júna 2013, kde sme mali prerokovať podnet ministerstva vnútra Slovenskej republiky proti štatútu MSP. Tu na prokuratúr nás vyzýva, aby sme vo VZN opravili názov Polícia mesta Moldava nad Bodvou na názov Obecná polícia. Na základe tohto sme prijali, mám tu aj uznesenie z tohto dňa, kde je napísané samotné uznesenie, ktoré je veľmi čudne napísané a gramaticky je nesprávne napísané a vyzerá to na to, že ten, kto toto písal, nemyslel tak, ako to tu v tomto je, ako si bolo naznačované. Bohužiaľ sa tu dali také VZN-ká, ktoré vôbec mestské zastupiteľstvo nejednalo o týchto VZN-kách a ja ako účastník tohto zastupiteľstva sa nepamätám, že by som bol prijal takéto uznesenie a to zrušiť VZN číslo 2 štatút mesta. Týmto ešte chcem povedať aj toto, že na ďalších zastupiteľstvách sme mali aj v rozpočte mestskú políciu. Mali sme aj na každom zastupiteľstve náčelník polície vo svojej funkcii dával správu o stave mestskej polície. Polícia normálne fungovala a môžem povedať za všetkých poslancov oficiálne, že nikto ani nemal v úmysle zrušiť políciu alebo pozastaviť jej činnosť. To by si nikto nebol dovolil túto činnosť. A keď pán primátor si to dovolil pozastaviť, tiež prekročil svoje kompetencie a rozhodoval o tom, čo má rozhodovať len mestské zastupiteľstvo, výlučne. Takže trvám na tom, že mestská polícia má normálne fungovať ďalej. Ďalšia vec je, že treba opraviť to mesto Moldava nad Bobom, alebo obecná polícia. Áno, v poriadku, opravíme to, to nie je problém. Ale že zrušiť políciu, tak toto nikto z nás nemyslel. Ďakujem. No, ďakujem. Pán Hodér Masky, nech sa páči. Zasadnutie mestského zastupiteľstva je otvorené pre... Sani si. Vieš, nie je civilizovaný, nevyzerá, keď o dverách stojíš. Ďakujem, že si to dovolil. Pán Hodér Masky. Dobre. Keď naozaj odchádzaš. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci. Bol predložený návrh uznesenia. Kto má iný návrh, iný názor? Mám to prečítať ešte raz? Nemusíš, bolo to jednoznačne prečítané. Dobre, ďakujem pekne. Takže bol predložený návrh uznesenia. Kto je za? Hlasujeme. 5 za. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal? 2. Nadpolovičná väčšina prítomných. Prijali sme uznesenie. Ďalší bod programu. Diskúzia. Má niekto v tomto bode niečo povedať. Keď nie, ukončím tento bod. Návrh na uznesenie. Vzhľadom na to, že sme prijali len jedno uznesenie, len berieme na vedomie, podľa mňa, že na dnešnom zasadnutí... Že tam nemôžeme dať tam len brať ju na vedomie. Berieme na vedomie, že sme prijali toto uznesenie. Záber. Veľmi pekne. Ďakujem, pani poslankyne, pán poslanec Pupala, aj navrhovateľe, že ste boli prítomní, prijali sme uznesenie. Dúfame, že bude obnovená činnosť mestskej polície, bude zabezpečen. Z Moldavy nad Bodvou robíme bezpečné mesto. Aj bezpečnosť bude zabezpečená pre našich občanov. Ďakujem pekne, dovidenia. Jestem Tlataš.